Ísť si niekedy v polovičke mája vychutnať tok tetrovou na prašivú, tak to stojí za to, ale nemôžeme tam ísť nad ránom. Pokiaľ sa tam chcem dostať, tak musím vyraziť večer. A keď už potom na brieždení o tej 2:30 začujete, tak to je zobudenie. To je najkrajší budíček, aký môže byť. Keď vás hore zobudí 15 tetrov, ktoré tokajú a ktoré sú takými rytiermi tých drsných podmienok, kde ešte stále je 2,5 metra snehu a musíte si nájsť len také miesto, kde ten sneh nie je, tak to sú pocity, ktoré sa nedajú zabudnúť do konca života. Myslím si, že pôjdu so mnou až na druhý svet. Keď vychodí slnko, tak sa cítim vtedy doslova, ako keby som sa unášal na nejakej vesmírnej lodi do nejakého vesmíru hlbočín a vtedy vidím tú krásu zvokol, ktorú máme. Ale najradšej to vychutnávam si tak, že sa doslova odosobním a moja duša sa vznáša a fyzično zostane tam na tom vrchu. Tá biodiverzita, tá veľká rozmanitosť je asi tým najcennejším a najvýznamnejším, prečo bolo toto územie vyhlásené za národný park. Každý máme svoje obľúbené miesta, kam sa radi vraciame. Pre mňa je takým rezervácia Ohnište v Janskej doline. Keď sa postavím pod kamenné okno, je to, ako by som stál pred oltárom. Často som tu bol sám, no aj s priateľmi. No vždy sa zopakovalo to isté. Mlčky sme hľadeli na toto impozantné dielo prírody, alebo dielo všemohúceho. Podobné pocity zažívam pri Vrbickom plese v Demenovskej doline. Skoro ráno, keď ešte ani vietor nestihol vstať, v zrkadle vodnej hladiny sa len na malý okamih objaví tá najkrajšia tvár okolitej krajiny. Vajskovská dolina ma vždy udivila svojou pestrosťou. Kaskády vodopádov sa tu preplietajú bohatou flórou. A keď ste dosť vytrvali a prejdete rezerváciou Skalka, ktorá ju ohraničuje, zrazu sa pred vami otvorí široký pohľad na hrebeň Nízkych Tatier. Pre milovníka prírody sú Nízke Tatry lákavé už na prvý pohľad. Ale aj keď ste tu postýkrát, vždy vás prekvapia čímsi novým. A udivujú nielen tým, čo zazriete z ich končierov či dolín, ale aj tým, čo sa nachádza hlboko pod ich povrchom. Jaskyne Nízkych Tatier. To je vesmír plný tajúplností.
Má svoj vlastný rytmus a pulzuje v ňom život neobvyklých foriem. Tento čarovný svet vytvorili kvapky vody svojou vytrvalosťou. Nad povrchom sa zase spojili kvapôčky vody do oblakov a hmiel a prelievajú sa z úbočí do dolín a zase stúpajú ku končierom, menia sa ako kulisy vo fascinujúcom prírodnom divadle. Niekedy počítam úspešné dni v roku na tie, počas ktorých sa mi podarilo uvidieť a zažiť takéto divadlo vytvorené prírodou. A nakoniec voda, to je aj sneh. Milujem, keď mi vrzga pod nohami, no ešte viac, keď driftujem po ňom na lyžiach. S Michalom Ožkom, úspešným reprezentantom Slovenska vo freeridovom lyžovaní, sme prebrázdili množstvo žľabov okolí Chopku. Freeriding je pre mňa niečo nové, čo doposiaľ som nerobil a ukázalo mi to veľa možností pohybovať sa v hore na lyžiach, tam, kde normálny lyžiar sa nedostane počas celého roka. Voľný terén mi dáva, už ako som povedal, slobodu. Dáva mi ticho, dáva mi dobrodružstvo. Vidno veľký rozdiel medzi zjazdovkou a voľným terénom v tom, že ste v srdci hôr.
malička som sa pohyboval na zjazdovke a bolo to furt niečo urolbované, niečo rovné. Ten terén nebolo treba tak rozlišovať a rýchlo sa rozhodovať ako v tom voľnom teréne. S freeridom som začal už ako malý, keď sme jazdili s kamošmi v lesíkoch, jazdili sme maličké žlabíky, jazdili sme za vyhliadkou v Jasnej. Už tam ma to očarilo a už vtedy som si povedal, toto je to práve orechové, čo človek ako lyžiar môže zažiť. A hlavne tú lajnu treba prejsť s ľahkosťou, nech vidno, že ste uvoľnení na tom stavu. Že proste žiadny stres, žiadne starosti, všetko je z hlavy von, len vaša lajna, vy, sneh, lyže, dobrý pocit, vietor v ušiach, to je najkrajšie. Po neprebádaných trasách, po slobodnom lete do dolín, ktorý sa podobal letu vtákov, sme sa vždy dosýta nadýchali atmosféry hôr. Precestoval som veľkú časť sveta, no netušil som, že svet s veľkým S objavím až doma.